Zníženie energetickej náročnosti budovy Mestského úradu v Krasne nad Kysucou bude realizované z Európskeho fondu regionálneho rozvoja operačný program Kvalita životného prostredia. Mesto Krasno nad Kysucou realizuje projekt spolufinancovaný Európskou úniou na základe podpísanej zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku, ktorý spočíva v súbore opatrení vedúcich k zníženiu energetickej spotreby objektu budovy Mestského úradu. Hlavným výsledkom projektu bude celková úspora spotreby palív a energie. V ďalšie obdobie je potrebné námestie dokombinovať. Ostáva tam jediná budova Mestského úradu, ktorá ešte nie je v novom šate. Vďaka tomu, že čakali sme na výzvu viac ako 2 roky, dostali sme informáciu, teraz máme schválený projekt na celkovú energetickú úsporu budovy Mestského úradu. Meníme osvetlenie, nastavenie radiátorov, reguláciu radiátorov, celej tepelnej sústavy, ale a najmä tú vonkajšiu fasádu, a chceme práve urobiť aj pri tejto príležitosti bezbariérovosť, lebo budova Mestského úradu je tak na medziposchodí a najmä starší ľudia mali problém, takže robíme výťah priamo z parkoviska, aby bolo do budovy Mestského úradu, dostane nový šat, nové okna, novú strechu a teším sa z toho, že táto budova, ktorá jediná na námestí ešte bola tá typická trocha poupravovaná socialistická budova, dostane nový architektonický vzhľad, nový šat a celkové to námestie dostane nový vzhľad a bude jedna pekná budova. Okrem toho robíme ďalšie investície, ale teraz v najbližšom čase chceme začať s rekonštrukciou Mestského úradu. NUKA už je urobený. Mňa teší, že pochválne sa najmä ľudia, ktorí sú mimo, vyjadrujú, ako je otvorený Mestský úrad, je presklený, vidia sa do kancelárií, vidí ľudia, ako pracujú, nemusia čakať. Takže toto bude také dokončené a chceme aj dodávateľa unáhliť, aby to stihol do konca prázdnin, keď nás čakajú na námestí veľké oslavy dní mesta.